Je piatok, 21. júl, najnovšie správy sú pripravené. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes prijal rozhodnutie o vyhlásení mimoriadnej situácie na území obce Stará Pazova kvôli supercelárnej búrke sprevádzanej silným dažďom a atmosférickými výbojmi, ktorá v stredu zachvátila územie celej obce. Rozhodnutie bolo vynesené dnes na zasadnutí lokálneho krízového štábu. Aj počas dnešného dňa boli všetky komunálne služby v teréne, aby spriechodnili všetky cesty, chodníky a odstraňovali spôsobené škody. Predseda Radinovič uviedol, že na telefónne číslo do obce 022 310 170 môžu zatelefonovať všetci občania, ktorí potrebujú pomoc. Štátna tajomníčka ministerstva poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Dušanka Golubičová dnes navštívila obec Stará Pazova a obišla polia v Staropazovskom Chotári, na ktorých boli kvôli veľkej búrke zapríčinené škody. Na obchádzke bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič so spolupracovníkmi z oddelenia poľnohospodárstva. Najväčšia škoda bola spôsobená v Starých Bánovciach smerom na Novú Pazovu, kde sú niektoré plochy slnečnice úplne zničené. Na niektorých miestach vietor poválil slnečnicu a kukuricu, a to najmä v strede parciel, ale zničené boli aj niektoré začiatky parciel. Postrhávané boli aj fólie s fóliovníkom. Niekde ostala zničená zelenina, napríklad paprika. Poľnohospodári, ktorí mali svoj majetok poistený, hovoria, že poistenie nepokrýva škody spôsobené vetrom, a to ich veľmi znepokojuje, pretože nevedia, či budú vôbec nejako odškodnení. Pre RTV Stará Pazova to v mene poľnohospodárov povedal Vojislav Milkovič zo Starých Bánoviec. Ako povedala štátna tajomnička Golubičová, predstavitelia ministerstva poľnohospodárstva obchádzajú všetky regióny, kde sa prehnala ničivá búrka, a je veľmi dôležité, aby po obchádzkach a konkretizovaní škôd spolu s jednotkami lokálnych samospráv odreagovalo ministerstvo správne a účinne. Ako počula od poľnohospodárov, najväčším problémom je aktuálne to, že poisťovne neakceptujú škody spôsobené vetrom, a preto ministerstvo musí nájsť adekvátny spôsob, ako pomôcť pri náprave následkov. V obci Stará Pazova bola formovaná komisia na ohodnotenie škôd v poľnohospodárstve. Ministerstvo vnútra vydalo rady, ako sa treba správať v prípade búrok a hrmobytia. Ako sa uvádza, treba zabezpečiť všetky objekty, ktoré môžu v dôsledku silného vetra odletieť a zapríčiniť materiálnu škodu. Treba zatvoriť všetky okná, spustiť rolety, zatvoriť treba aj všetky vnútorné a vchodové dvere. V prípade častého blískania sa treba sa vyhýbať kontaktu s veľkými kovovými predmetmi a potrubiami, ktoré vedú vodu, ako sú napríklad radiátory, vodovodné kohútiky či sprchy. Ak sa počas búrky ocitnete vonku, treba sa vzdialiť od vysokých objektov a treba nájsť nejaké závetrie, respektíve úkryt napríklad v bytovke, v aute, a ak to nie je možné, treba si sadnúť na zem. Ak ste náhodou v lese, stojte pod nízkymi stromami, nie pod tými vysokými, a nevychádzajte na voľné priestranstvo. Prejdeme na agentúrne správy. Dnes bola v Belehrade za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča podpísaná zmluva o projektovaní a vykonaní prác na výstavbe severnej obchádzky okolo Kragujevca. Zmluvu podpísali minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič, Zoran Drobňak v zastúpení riaditeľa podniku Cesty Srbska a riaditeľ spoločnosti Srbia Autoput Zvonimír Markovič. Zmluva bola podpísaná v ústretí úvodnej konferencie projektu rozvoja lokálnej infraštruktúry a inštitucionálneho posilnenia miestnych samospráv v Srbsku. Ide o projekt pod skratkou LIID a celková hodnota projektu je 265,2 milióna eur. Vučič pri tej príležitosti poďakoval francúzskej agentúre pre rozvoj a Svetovej banke za obrovskú podporu a prostriedky, ktorými sa lokálnym samosprávam umožní, aby v budúcom období reagovali na rôzne výzvy, vďaka ktorým môžu získať financie na realizáciu svojich projektov. Vláda Srbska na včerajšom zasadnutí schválila záver, ktorý určuje, že systém Amber Alert je dôležitý a má veľký význam verejného záujmu. Vďaka tomuto systému je široká verejnosť cez rôzne médiá a elektronické komunikačné siete oboznámená o zmiznutí maloletých detí s cieľom urýchlene prijať opatrenia a úkony na čo najrýchlejšie nájdenie nezvestného dieťaťa.
Na zasadnutí bol schválený aj návrh o zmenách a doplnkoch zákona o duálnom vzdelávaní s cieľom skvalitniť realizáciu učenia prostredníctvom praxe a zjednodušiť proces zapájania sa zamestnávateľov duálneho vzdelávania, ktorý prax pre žiakov ponúkajú. Je piatok a to je už tradičný deň, kedy sa v Srbsku stanovuje nová maximálna cena pohonných hmôt. Od dnes od 15. hodiny platia tieto ceny. Liter dízlu stojí 186 dinárov, tu sa cena oproti minulému týždňu nemenila a benzín zdražil o 1 dinár za liter a teraz stojí 179 dinárov za liter. Ešte servisné správy. Pazovské bazény sú zatvorené, pretože pracovníci ešte stále pracujú na odstránení škôd a neporiadku, ktoré tu narobil búrkový silný vietor. O otvorení bazénov vás budeme následne informovať. Ešte jedna servisná správa týka sa odstávky elektrického prúdu. Zajtra 22. júla v Krneševciach v čase od 8. do 12. hodiny ostane bez elektriny celá oblasť Krneševiec. Nová Pazova cez víkend, teda zajtra a pozajtra, uhostí početných výrobcov remeselného piva, tzv. Kraft piva, z rôznych častí Srbska, a to na festivale Kraft piva, ktorý sa tu koná už po tretí krát. Program bude trvať po obidva dni od 18. hodiny do noci do 2. hodiny a okrem piva a dobrého jedla bude pre návštevníkov pripravený aj hudobno-zábavný program a súťaže, napríklad o najrýchlejšie vypité pivo. Zajtra sa publiku o pol 11. večer predstaví legenda George David s Ivanou Peters a v nedeľu o pol 11. večer vystúpi srbská speváčka Ana Stanić. Okrem nich sú na programe aj vystúpenia ďalších domácich interpretov a hudobníkov a tiež DJ. Tentoraz sa na festivale predstaví 15 vystavovateľov zo spolu vyše 60 druhmi piva. Organizátorom je turistická organizácia obce Stará Pazova a vstup je voľný. V poradí už tretí ročník Fiakeriády vo Vojke sa bude konať v nedeľu 23. júla na teréne jazdeckého klubu Sremac. Minulé dva ročníky mali veľmi dobrú odozvu a boli úspešné. Tentoraz sa očakáva okolo 50 účastníkov. V rámci programu bude jazda na dvoj aj štvor záprahoch, jazda precíznosti, pri ktorej hlavnými vodičmi budú deti. Keďže na Vianoce 2022 tragicky zahynul člen klubu a veľký milovník koní Jovan Indič, organizátori na jeho počesť usporiadajú v nedeľu memoriálnu spomienku. Fiakeriáda je vlastne podujatím na konci programu partizánskych oslav vo Vojke. Tieto partizánske oslavy začínajú zajtra šachovým turnajom o 17. hodine v miestnom spoločenstve a hosťom bude známy šachista Aleksandar Indič, ktorý je veľmajstrom Srbska. V nedeľu o pol 12. pred obedom sa budú klásť vence na pomník Vojčanom, ktorí zahynuli vo vojne. O 13. hodine začne Fiakeriáda a potrvá, kým sa neskončí. V sobotu bude polooblačno, viac oblakov do obeda, popoludní prevaha slnka, v noci dokonca možný dážď. Nedeľa suchá, jasná, slnečná. Cez víkend bude teplomer ukazovať od 19 do 30 až 31 stupňov a mnohých zaujíma aj sila vetra. Fúkať bude po obidva dni z premenlivých smerov, rýchlosťou okolo 5 až 10 km za hodinu, čo sa kategorizuje ako slabý vietor, pričom v nedeľu to bude ešte slabší, teda ľahký vánok. Toto bola bežná predpoveď počasia, ktorá by mala platiť za bežných okolností, no z Hydrometeorologického ústavu upozorňujú, že je tu možnosť, že sa nad našou krajinou preženie silná búrka, ktorá sa rýchlo rozvíja a rýchlo presúva a vopred ťažko určiť presnú lokalitu. A ešte zo pár mien na záver. A predstavte si, všetko sú to tentoraz len ženské mená. Dnes majú meniny Antónia a Tina, zajtra Magdaléna, v nedeľu Olga, Olina. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom vás so správami po slovensky privíta Zdenka Kožíková.